tela. A kto vie čo ešte? Vyzerá to ako marenie vyšetrovania. A to dám aj do hlásenia. Nech to bol ktokoľvek, musím uvidieť jasné, že veľmi rýchlo prídeme na to, kto vydal rozkaz to tu upratať. Zjavne bolo menšie riziko, že by z toho mohol mať problémy, ako to, že by sa toto mohlo vyšetriť. Niekto sa musel ponáhľať, aby nás predbehol. Myslíš, že nám to dovolia vyšetriť? To netuším, ale... Teraz sme tu a musíme urobiť maximum, aby sme zistili, kto to vraždil. Alebo aspoň to, kto vraha kryje. Aby to nebol nejaký miestny šerif, čo sa hrá na dôležitého. Tak jasne, môže to byť celé niekoho debilita, ale... Úprimne, prachy by som stavil na sabotáž.